Co tam dělají, vole? Co hraju s ním? A už jsou dva, já už jdu, vidě Gilda. Strašně bylo jim vidět. A jsou zamrazený. Bože, oni... Já mám kosta, no. Ale dobře, dobře. Jeden prošel. Stále mrzne, kokot. No stop, mrzne mi to. Bože, zase som zamrzol. No, na dva killing strike som mahol. Tak ja nemám marka. Boha. Profa vyslal SPčko, jsem nedlouho nestal. Dekol by. Bacha, Peťo. Nice. Super tam ty tarotky. Já teraz zostane to moje, prdel. Piča. Přeže je to dost. Jo, tak paladin je z toho nesmrtelný. Gildy. Jo, na dve rany ma zabil. Dve rany som dostal za 15 tisíc, úplne že nechápem. To sa mi ešte nestalo. Vytarotkuj ho, vieš to? Teraz vás jedničku vieštiel. Dobre, už... Ha, jak zmrznul. Piči, že tam ich je to...
Ty vole. Osraný BS-ku. Co tam dvě budou? No zatím bol ten koniec. Že pokúšal sa urobiť. Piči, to má strašný ekip ten Barry. Urgent. Aká ste na impo? Aj oni mne majú... naproti, mne len naproti. Maj tam magnet. Ty vole, to mi sundol nieco. Moc nepřehazuje to sakry. No som dole. Ako ešte to zobrať? Sú to... Že urgent dávajú. To, co? To sa bolo. Oni to nechali tým druhým, vieš? Aha. Dobre. Že iba SGčko dávame. Slivka. Je 50. Som zvedavý, či nám prípadne niečo dajú, vieš. Tak oni neutočili. Ani minulo neutočili, vieš.